OK, takže ja už som doma a musela som sa prezlieť a namalovať, lebo ideme von. Takže ja idem takto von. Takto som určite nebola v supermarkete, len aby ste vedeli. Bola som normálne v rifliach a tričku. A urobila som nákup cca v rovnakej hodnote, bolo to 45 €, 180 dirhamov, cca 45 €, ako urobila Adela. Adela urobila svoj nákup podľa toho, čo som pozerala, cca 1400 českých korún, čiže 45 € je približne rovnako. A aby ste vedeli, môj nákup Mall of the Emirates v Carrefoure vyzerá asi takto. Toto, prosím pekne, je môj nákup z Carrefouru. 45 €. Podotýkam, že žijem v Dubaji. V Dubaji, kde ceny potravín niektoré sú nižšie, niektoré sú vyššie, ale stále, keď sa to tak spriemeruje, sa viem dostať na tú istú sumu, ako ona nakúpila polotovary a blbosti, ktoré, povedzme si, nikto sa z toho nenaje, výživová hodnota je 0 bodov a celkovo je to plytvanie peniazmi. Stačí ísť do obchodu, popozerať sa po cenách a je to. Toto je môj požiarny alarm, ktorý je pokazený a toto robí každý deň. Ale neviem, čím to je. Takže chvíľočku si počkáme, kým sa mu uráči dopípať. OK, dopípal. Jediné, čo z tohto nie je také, že Adela to tam mala. Ja toto musím dať dolu, lebo nebudem mať kam dávať tie veci. Ale toto vyberiem. Prisahám Bohu, že tá taška má asi 10 kg. Jediné, čo môžeme odrátať, toto bolo 10 dirhamov. To je pre babetko, ktoré zajtra strážime. A 10 dirhamov je 2,50, čiže 65 korún. A toto bolo tiež 10 dirhamov, to som si kúpila do kúpeľne, čiže tiež 2,50, čiže odrátame 5 €, čo je cca 130 českých, čiže z 1500, čo je 45 €. No, som na nejakých tých 1400 niečo. Ale dobre, vodu som objednávala už predtým pre mňa veľkú, ale ideme na to. Čiže ako prvé, čo tuto vytiahnem, sú maslové croissanty. Je ich tu 6, ja do nich zvyknem robiť praženicu alebo voľské oko rozkrojím na polovicu, čiže to sú raňajky, to by sme mali prvé. Je ich tu 6, nie, 5, 2, 4, 5. Je ich 5, stáli 2 €. Čiže to je v pohodičke. Ďalej tu máme vajíčka. 15 vajíčok za 9 dirhamov, čo je asi 2,30 €, čiže rátajme tak, že nejakých 62 českých. Ak rátam, že 26 českých korún je 1 €, to znamená, toto bolo 2,30, čiže to máme 52, nejakých 60 českých korún. Ja to potom budem ukladať všetko do chladničky. OK, čo tu máme ďalej? Moje guilty pleasure, toto sú plundrové rohlíčky, alebo viete, ako sa robia praclíky, tak toto sú také rohlíčky, väčšinou si kúpujem pracličky, ale teraz ich nemali. Tieto boli za necelé €20, 5 dirhamov 80. To by bolo z tohto všetko. Potom kúpila som mleté mäso, budem robiť mleté mäso ako fašírky. Urobím to so zemiakovým pyré, aj zemiaky som kúpila. Toto mleté mäso bolo 17 dirhamov, čiže nejaké 4 €. Ale musím povedať, že tu sa nedá kúpiť bravčové mäso. Respektíve dá, ale nemohla by som ísť do Mall of the Emirates, ktoré mám blízko. Musela by som ísť do Dubai Mallu v downtowne, čo je podstatne ďalej. A tým pádom sa mi to už ani neoplatí. Navyše, keď som bola v Dubai Malle asi pred mesiacom, tak som kúpila najdrahšiu šunku v mojom živote. 200 gramov šunky stálo 5 €. 5 €, takže si to prerátajte.
Čiže to máte, áno, okolo 130 českých korún za 200 gramov šunky. Ale podotýkam, žijem v Dubaji a tu je bravčové mäso viac menej zakázané. Dá sa kúpiť len vo vybraných predajniach a preto je také drahé. Čiže hovädzie mäso, toto konkrétne som brala pôvodom z Brazílie, lebo to je asi tuto najlepšie. Je to mleté mäso na fašírky. Ešte neviem, či urobím zajtra fašírky, alebo cez týždeň. Zobrala som tieto dva krásne stejky. Tento topside steak z Austrálie bol oveľa lacnejší ako to mleté mäso. Vysvetlíte mi niekto dôvod? Steak bol za 11 dirhamov 0,5, čiže 2,70. 2,70 za tieto dva kusiská mäsa. Dve kusy. Jasné. Rastne si s tým pohube, však prečo nie. 2 kusy mäsa. A celkom veľké, lebo keď sa na to takto pozriete, je to veľké asi ako moja ruka. Budeme mať fajnú večeru. Potom som zobrala kuracie mäso. Toto bolo za 11 dirhamov 10 a to je tiež nejak okolo 3 eur. Čiže ešte neviem, čo z toho urobím, ale možno nejaké soté, možno z toho spravím chrumkavé kuracie kúsky, také ako očiniano, ešte neviem. Chcem robiť račinovú polievku, tak som si zobrala škoricu a ja milujem škoricu na palacinky a nikde tu nebola. Takže musela som zobrať túto veľkú, by the way, táto veľká 200 gramová škorica je 1 euro a 6 dirhamov to bolo, čiže 1 euro a 20 centov, čiže rátajme, že 36 korún. OK, poďme ďalej. Ďalej som zobrala tento malý sír, mozzarellu, na tú rajčinovú polievku, lebo ešte mám sír, ale už ho nie je toľko, takže toto bude stačiť. Ďalej tu máme klasika mliečko, plnotučné. To bolo 4 dirhamy 25, čiže to je niečo vyše eura, čiže niečo vyše 26-27 korún. Zobrala som papriku, lebo na raňajky, lebo na chleba, zabudla som kúpiť múku, nevadí. Lebo asi urobím z toho kuracieho tie chrumkavé kuracie kúsky aj so zeleninou a s rýžovými rezancami. By the way, rýžové rezance tu mám. A tu sú rýžové rezance. Jeden tento balík rezancov bol 2 dirhamy 75. Čiže to je 60 alebo 70. Dobre, rátajme, že je to 70 centov. Čiže to znamená, 70 centov je menej ako 15 českých korún. Každý. Poďme ďalej. Mám tu jarnú cibulku, tá bola za nejakých 50 centov, čiže 12 českých. Let's say yes. Mám tu cestovinky, lebo chcem robiť mac and cheese, makaróny so sírom, a.k.a. Máme tu fazulové lúsky. Ja som asi už tak podvedome tušila, že z tohto spravím niečo na čínsky spôsob. Tieto boli za 1 dirham 10 centov, čiže za nejakých 40 centov, čiže 9-10 korún českých. Máme tu uhorky za 0,90 dirhamu, čiže to nebolo ani 20 centov. Čo tu máme ďalej? Máme tu brokolicu. Áno, už viem, čo som chcela robiť. 4 dirhamy 80, čiže asi 1 euro 10 centov. A ďalej tu máme mrkvičku, samozrejme 0,65 dirhamu. To je tiež niečo okolo 12-15 korún. Ďalej tu máme tieto sendvičové syry, pretože môj priateľ si ide moju omeletu so syrom. A vždy mu musím dať do tej omelety, normálne spravím omeletu na tejto panvici a vlastne predtým, ako mu ju dám na tanier, položím tam 2 plátky tohto syra a zatvorím ju, preložím na polovicu. Ide sa z toho zblázniť pomaly. Každý deň mu to robím.
Takže potrebovala som syr. Čo tu máme ďalej? Áno. Tá penáda, neviem, či to poznáte, to je natierka z olív, z čiernych olív. V podstate sú to iba rozmixované olivy na úplnú pomazánku a je to niečo tak neskutočne dobré. Stojí to 5 dirhamov, toto konkrétne, táto malá flaštička, čiže niečo cez euro, niečo cez okolo 30 českých korún, možno menej, lebo je to 5,50. Čiže tu máme 1 euro a 30 centov, čiže 1 euro 30 centov je 27 českých korún, čiže žiadna katastrofa, ale je to neskutočne dobré. To milujem. A ja som si teraz brala z čiernych olív, lebo minule som mala zo zelených olív. A je to topka, môžem povedať. Dobre, ideme ďalej. Keďže chcem robiť rajčinovú polievku, 2, 3, 4, 5 takýchto rajčinových pretlakov tu mám. A zobrala som 2 tieto malé. Čiže toto máme na rajčinovú polievočku. Syr som vám už ukázala, mozzarelku a zvyšok mám v chladničke. Pri najhoršom mám aj rýžu tuto dole v tejto skrinke. Poďme ďalej, čo tu je ešte. Musela som zobrať mandarinky. Mali za 2,95 kg, toto má 796 gramov a stalo to 2,20. Čiže stalo to menej ako 70 centov. Čiže menej ako 26 korún. Stalo to asi 20 korún českých. A máme tu teda zemiaky, tie boli tiež za 3,85, čiže boli za nejakých 80 centov a je ich kilo, 2 kg a štvrť za 4,80, čiže euro 10, euro 20 približne, takže nejakých 27 českých tiež. V poslednej dobe si idem pomerančový džús, tento stal 2 dirhamy 80, čiže tiež nejakých 70 centov. Čo? Aha! Tu v tejto taške mám ešte suketu. Už viem, čo som chcela. Už viem. A tá bola, že 2,75, čiže nejakých 80 centov, takže nejakých 22-23 českých korún. Ak by ste chceli vedieť, mám tu šampanské Bottega. Ale to už je mimo, to sa neráta k potravinám, ok? A toto šampánio som kúpila som tu nejaké piva a gin, lebo gin, tonic to je moje. Ale potom. No a keď už hovoríme o tom gine, tak máme tento ružový Schweppes, to je všetko all including tých 45 eur, ok? Tento bol za 80 centov, tieto Britavik boli 3,35. Čakajte. Shit, toto nie je ten správny blok. Kde mám ten, čo som ho strátila cestou? No, každopádne, toto bolo 3,35 znamená, že je niečo do 80 centov. Mám tu 2 klasické toniky a 2 bittersweet toniky. A ešte tu mám tieto malé vody do chladničky, lebo sa mi už minuli a z času na čas, keď príde niekto, tak väčšinou nepreferuje piť z takýchto fliaž, a teda, že by ste nalievali do pohára, lebo to je veľké. Väčšinou, a hlavne ja nepijem studenú vodu, čiže moja voda nejde do chladničky a väčšina ľudí tu v Dubaji pije studené. Ja sa studenému vyhýbam, nemám to rada, nepijem to. Čiže preto aj tieto malé fľaše, mám ich tuším 7, 3, 4, 5, 6, áno, je ich 7. Tieto boli za 65 dirhamov, čo je asi 10 korún a
tieto boli za 95 dirhamov a toto je 10 korún a toto je 60, 7 korún, tak nejako, no proste, aby ste videli ten nákup, neviem ako vám to ukázať, lebo ja to tu mám takto porozkladané, takú fulku a ak ste prekvapení, že nemám šunku, salámu a podobne, tak ako som už hovorila, nechcelo sa mi trepať dneska vôbec do Dubai Mallu a už vôbec sa mi nechcelo platiť 5 eur za šunku a neviem koľko za salámu a podobne. Ja si vystačím aj s týmto, mám tam ešte natierkové maslo, mám tam klasické maslo, mám tam... A ešte tu mám aj papriku, mám tu nejaké jahody, mám tu jogurty, čiže vlastne ja som dokupovala len to, čo mi reálne chýba. A tým, že som posledné 2 týždne nebola na takomto nákupe týždeň a pol, tak som musela ísť dneska. Ja som vlastne chodila túto kúsok, čo mám 5 minút od domu, dokupovať veci, ktoré mi chýbajú, ako napríklad sa mi minula múka, tak predsa kvôli múke nepôjdem pol hodinu do Mall of the Emirates. Tu 5 minút cez cestu mám supermarket, ale tento supermarket je trošku drahší, čiže za tento nákup, keby som išla do tohto supermarketu, zaplatím asi o 100 dirhamov viacej a to sa mi neoplatí. Radšej obetujem tých 30 minút cestu autobusom, ako túto zaplatí o 30 dirhamov viac, o 30 eur viac, pomaly 25 eur. Takisto tuto dole v skrinke mám olej, mám tu keksičky nejaké, v mrazáku mám zmrzlinu a nejaký mrazený polotovar, také, pretože ja keď pozerám film, tak ja milujem také maličké squares, také cubes, také kocočky zemiakové s cesnakom a chili. Niečo tak neskutočne dobré, ja to milujem, čiže ja to mám stále v mrazáku. Takisto tam mám zmrzlinu, lebo babi vieme a tuto mám niečo aj slané, ale už míňa a nejak som nenakupovala nejaké blbosti, ktoré ani nepotrebujem, odhliadnúc od tam jednej tašky, ale inak tu mám všetko len také potrebné veci. Čiže poďme si to ešte ukázať, ja vám ukážem, ako to v realite vyzerá. Počkajte, kde sa tu otáča? Tu sa to otáča. Teraz mi povedzte, ako mám otočiť tú kameru.